Ďakujem No ja. a my ideme ďalej, samozrejme, pretože máme pripravenú ďalšiu zaujímavú tému. S ďalšou zaujímavou ženou, pretože my tu v Dámskom klube máme veľmi radi kreatívne ženy. Jednu sme mali pred chvíľou a teraz je tu Miška Galová. Miška, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Miška robí takéto nádherné artefakty, takéto umelecké predmety, ktoré sú teda umelecké a aj užitkové zároveň. Miška, čo to je? Čo si máme predstaviť? Čo to je? Čo to vyjadruje? Tak vyjadruje to, sú to obrazy, ktoré vyjadrujú nejaký môj pocit, nejaký stav. A niektoré obrazy sú robené konkrétne na danému človeku. Vytváram ich aj podľa znamenia, podľa farebnosti, podľa kameňov, ktoré charakterizujú dané znamenie. Takže sú to na plátne. Počkajte, určite je zaujímavý ten proces tej tvorby. Vy ste začali, že vytváram to podľa znamenia, to znamená, robíte to tak personifikovane, áno. Ako keby to šijete na mieru. Niekto vám dá dátum narodenia, dozviete sa znamenie a potom čo? Podľa toho vyberiete čo? Farbu, materiál? Áno, ja podľa toho dátumu narodenia vlastne určím teda, že je niekto v znamení panny, tak prislúchajúce kamene v rámci znamenia panny. Potom do toho zakomponujem elementy, zase to je z čínskeho znamenia. A už tá farba vlastne mi evokuje to, aké je znamenie a aké je v čínskom znamení, tak tá farebnosť je rôznorodá, ale teda robím to konkrétne teda na danej osobe. A toto vlastne vyjadruje aké znamenie? Toto prislúcha akému znameniu? Toto je konkrétne, je to skôr spravené tak všeobecne, tak neutrálne. Ako keby univerzálne. Je to také univerzálne, vlastne to bola taká inšpirácia ako danej takej planéty, taký môj svet trošku, že odlíšiť to, ale tá kombinácia tých farieb, vlastne, ktoré do seba tak zapadajú a niečo tak vyjadrujú taký pocit radosti, alebo pocit takého nie sú to tlmené farby, takže je to upokojujúce. Druhá vec je aj tá technika samotná, že keď sa zbližšia na to pozrieme, tak naozaj vidíme tu rôzne kamene, rôzne štruktúry, takže čo to je? Je to plátno? Toto je plátno. Tento objekt je spravený tak, že to teda malba. Je to malba prstami, nanášanie farby a potom je to zaliaté tekutým sklom. Používam štruktúry, ktoré sú vlastne drtené sklo. Tuto sú, aj tu sa nachádzajú. Už potom som zakomponovala perlu a trošku teda zlata. Jemnosť, aj mušľu, áno. A teda nachádzame tu všeličo, že naozaj ten obraz je taký plastický. Je plastický, vlastne leskne sa z každej strany a ono to má tak predstavovať, že ten obraz je ako keby živý. Že vlastne tá farebnosť, ale aj ten lesk a ten farebný pigment vo vnútri, tak je to ten navodzuje taký tú žiaru. Viem, že na začiatku niekde vy ste sa venovali kameňom a ono sa to tak trošku aj odráža, pretože tento obraz, ktorý máme pod ním, tak pripomína mi to teda achát, áno? Štruktúru toho achátu krásneho. Vychádzam z tvaru teda achátu. Niekedy robím obrazy, ktoré sú trošku inak motivované, ale väčšinou teda na začiatku som začala s týmito achátmi a k tomu som už pridávala zase teda podľa znamenia, že ak teda niekto, vedela som, že teda má element v sebe zem, alebo teda drevo, tak vlastne tá drevená aj toto je drevo. Áno, aj to je drevo. Áno. Drevo. A vlastne farba stromu zelená s drevom, s hnedým. Takže toto je taký pre element, ktorý je drevo. Taký, že nás to uzemní, je to taký áno, kontakt. Ale vlastne aj podporný element pre to dané teda to znamenie, alebo ten element, ktorý človek má podľa dátumu narodenia, tak ho to tak motivuje, ho ukľudňuje a dáva mu silu. Ako to vytvárate? Dáte teda, najskôr zrejme namalujete farbou a potom tieto plastické veci, ako vznikajú? Plastické veci formujem. Mám takú špeciálnu hmotu, ktorou vlastne vytvarujem ako keby ten okraj a potom vlastne donútra už, toto bolo tiež farbené, že namalujem to najprv teda farbou a potom trošku pigmentácie a zalejem to tým tekutým sklom. A pridám tie kamene, ktoré vlastne prislúchajú tomu znameniu. Ako dlho to trvá takýto napríklad jeden obrázok, kým vytvoríte? Keď viem, že konkrétne ku ktorej osobe to pôjde, tak dlho nad tým sedím, možno že 2 týždne a premýšľam, ako to skombinovať a niekedy to ide veľmi rýchlo, ale niekedy sa s tým mám tak rozložené, že na pol roka niekedy. Že tá mentálna príprava je taká dlhá presne a viem, že dôležitá? tá osoba, keď viem teda
ten popis, ktorý som si vlastne vytvorila na základe tých znamení, tak podľa toho to potom niekedy mesiac, niekedy 2 týždne. A malo by to potom tú osobu ako keby aj podporiť. Áno. Tak ako kamene, keďže ste sa venovali kameňom, vy o tých kameňoch niečo aj viete? Áno, ja som pred 9 rokmi bola študovať v Anglicku. Bola to kryštálová terapia, ale mali sme aj mineralógiu, kde som vlastne sa venovala kameňom, popisu a rôzne kamene, ktoré sú aj... Aj gemologicky, aj tak áno, spirituálne aj trošku. Spirituálne, aj gemologicky. A vlastne už keď som si vytvorila ten koncept, znamenie, elementy, tak vlastne viem, že tie kamene sú súčasťou nášho života vždy. A majú energiu, majú silu, ktorú nám dodávajú. Pekne ste si to vymysleli. Máte nejakú podporu doma? Kto vám tak veľmi fandí? Tak fandí mi rodina a moji priatelia, pretože každý má rád kamene alebo niečo prírodné. Tak som to vlastne tak prepojila, že vlastne tie kamene sú súčasťou nášho života už od dávnych čias. Tak každý by chcel mať nejaký kamienok, alebo teda vlastní, tak ja som to dala do toho momentu, že ešte aj s väčším a vo veľkosti. A práve tento obraz je spravený tak, že je to ako svietidlo, vzadu to je podsvietené, čiže to vlastne má takú funkciu aj svietidla. Takže svetelný obraz, svetelný objekt, veľmi zaujímavé. A tuto teda je zlatá farba. Áno, tuto je vlastne aj pozlatené. A opäť je to zaliaté tým epoxidom, áno, alebo toto teda je opäť zaliaté, toto je práve epoxidom. A toto je vlastne tá technika pigmentácie, kdežto tu bolo skôr taká maľba prstami. A tu máme vlastne pigmentáciu tých obrazov, kde vlastne namiešavam farby a vytvárajú potom taký ten efekt, ktorý zase žiari. A je taký... Sú to stabilné materiály? Je to také, že to nezmení nejako svoju tvár? Nemení to štruktúru. Ani farebnosť, ani štruktúru? Nemení to. A aj to tekuté sklo, ktoré je vlastne použité, tak to vlastne má takú trvanlivosť. Že to je naozaj umelecké dielko, ktoré proste zostane nezmenené na stene. Toto je stolík, tu už ideme do takej tej funkčnej tvorby. Veľmi pekný. Plný kameňov, by som povedala. Áno, to nie plný kameňov. Toto je taká zmenšenina. Robievam aj veľké stoly, ktoré sú vlastne podklady je drevo. Okraje sú tiež spevnená hmota, ktorá vlastne drží celý ten stôl a ten materiál pokope. A do tých väčších obrazov používam tiež vlastne kamene, buď rôznorodé, A toto sú tam naozaj zaliaté kamene, alebo len také pláty z tých kameňov nasekané? Nie, toto sú kamene, je to hrúbka 2 cm, ale teda viem použiť aj hrubšie, keď by boli väčšie kamene, tak viem aj veľký stôl vytvoriť. A čo teda robíte? Stoly, robíte takéto obrazy, svietidlá, svetelné objekty. Máme tu ešte jeden, že si pozrieme a tam je nejaký podstavec, alebo ja neviem, čo to je. To je taká podložka zaujímavá. Ja som vlastne s týmto začala. Áno? Ja som vyrábala tieto veci pred 9 rokmi. Boli to priestorové dekorácie. Niektoré boli práve robené aj podľa znamenia, že tam bolo iba znamenie, vlastne teda buď panna, teda z tých všetkých znamení. A boli to také darčeky, ktorým som sa venovala, že som vlastne chcela ľuďom dať nejaký špeciálny a konkrétny darček. No a tak som vlastne potom prišla k tomu, že to je pekné aj v tejto forme, ale čo keby to bolo aj vo väčšej forme. Tak som začala robiť vlastne stoly a potom už takéto väčšie objekty. Tak toto bolo na začiatku. Toto bolo na začiatku. Na konci nášho rozhovoru vám ukazujeme, že čo bolo na začiatku, ale je to veľmi pekné. Ďakujem, a rozvinulo tú vašu tvorivosť. Áno, je to niečo, čo ma náplňa a viem, že môžem ľuďom niečo dať, čo ich podporí v každodennom živote a ktoré veci sú pre nich také aj oku ľahodiace. Krásne. Ďakujeme veľmi pekne aj toto záverečné vyznanie. Aj teda za to, že sme sa opäť mohli inšpirovať niečím zaujímavým. A my máme ďalšiu dokrutku, ktorá je rovnako inšpirujúca.